Dobrý deň, vítam vás z ďalšieho videa. Dnes tu je Lukas Man TV. Ideme hrať. Zožer tú bodku sprostu. Budeme aj končiť rýchlo. Toto bude také mini video, lebo čakáme tu návštevu. Lebo sme tu mali návštevu, musel som ísť vyprevadiť. A je to trochu seka, lebo sme robili na počítači tiež. Tak. Lapaj. Sme 15, 12, 11, to ako rýchlo ide. Aj dole. Žer ty panák. Žer. Ty noob. Noob nie je nadávka potom. Možno. To je iba význam pre debila. No. A debil je význam pre sprostého. No. A čo vám iné na to mám povedať? Opa. Hop. Spapal som to pekne. Som štvrtý. Popáme. My nežereme, my papáme. Po jednej smrti. Nie. Opova sa. Vypal bram. Vidíš, som veľký. Na mňa nemáš. No, tak dáme si pauzičku. Tak a... nie. Skapali sme. Tak toto budeme nekančiť.